11. maj sa do histórie holíckej rozhľadne na hrebení zapíše veľkými písmenami. Práve v tento deň bola slávnostne prestrihnutá páska a rozhľadňa oficiálne otvorená. Rozhľadňa na hrebení bola vybudovaná v rámci projektu Vizio, pohľad s výhľadom, podporeného programom Interact Slovensko-Rakúska spolupráca 2014-2020. Projekt bol spolufinancovaný z fondu ERDF štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, vlastných zdrojov mesta Holíč. Celkové oprávnené výdavky projektu pre obidvoch partnerov boli vo výške 1 769 022 eur a mestu Holíč boli pridelené vo výške 571 155 eur. Vedúcim partnerom projektu je mesto Holabrún, hlavným cezhraničným partnerom mesto Holíč. Celkové náklady na vybudovanie rozhľadne na hrebení predstavovali viac ako 108 000 eur. Na slávnostné otvorenie prijali pozvanie župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič, zástupcovia ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky, starostovia okolitých obcí a poslanci mestského zastupiteľstva v Holíči. Trnavský kraj alebo Trnavská župa je jediná, ktorá susedí s tromi štátmi, s Rakúskom, Českou republikou a na juhu s Maďarskom, a vítame tieto teraz veľmi populárne rozhľadne. Populárne, pretože ľudia majú radi dívať sa na možno kraj, v ktorom žijú, a ja chcem veriť, že pozrieť sa na tento úžasný kút sever nášho kraja pri meste Holíč aj z tejto 12-metrovej rozhľadne, ktorá symbolizuje minimálne tri veci. Prvá je, že spolupráca na európskej úrovni, keďže je to vystavené zo zdrojov Interregových a spolupráci s Rakúskou republikou. Čiže prvá vec je, že spolupráca prináša nejaké plody. Druhá je, že keď samospráva ukáže a vydefinuje tie miesta, ktoré by sa mohli stať centrom stretávania, respektíve mohli by atraktivizovať náš región, a čím viacej je takýchto miest, tým viac sa bude dariť tej tretej veci, a to je turistickému ruchu alebo turizmu. A ja chcem veriť, že toto sa stane vyhľadávacím miestom pre nielen Holíčanov alebo ľudí z Kalického okresu a Záhoria, ale aj minimálne z tých spomínaných troch susediacich republik, aj občanov celého Trnavského kraja, ale aj širšie všetkých ostatných susediacich regiónov. Často sa kladú otázky, čo viedlo k postaveniu novej rozhľadne. Práve túto otázku nám zodpovedal primátor mesta. Vždy som mal taký veľký sen, bo ako chlapec som sem chodieval na juliálesy, že veterný mlín by mohol znovu nadviazať kontinuálne na tie doby minulé a že by tu mohla byť ďalšia oddychová zóna, čo sa podarilo hlavne kúpou veterného mlyna od toho polovníckého zväzu holíckého do majetku mesta Holíč. Tým je zachovaný pre širokú holícku verejnosť a môjim takým snom minimálne 6-7 rokov bolo postaviť tú rozhľadňu. Tá dnes stojí, chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa na nej spolupodielali, či už moje kolegyne, kolegovia, samotný dodávateľ stavby a aj nebohému pánovi Slámovi, ktorý kedysi dostal nápad a postavil tu ten veterný mlín. A dnes aj v tom istom móde, stavebnom, architektonickom, je postavená a urobená táto rozhľadňa. Som presvedčený, že pomôže aj to zázemie sociálne, ktoré teraz na ostatnom zastupiteľstve poslanecký zbor v tom rozpočte štvrtej zmeny rozpočtu schválil, že tu budú aj tie sociálne zariadenia v priebehu leta už vybudované a že teda naozaj to bude taká druhá oddychová zóna, a som presvedčený, že táto rozhľadňa ako jedna z ďalších dominant mesta privíta do Holíča veľa turistov a návštevníkov. Dodávateľom stavby je Antonie Žídek a hlavným architektom stavby Stanislav Mikovčák. Práve pán Mikovčák nám k stavbe rozhľadne povedal viac.
aby to súviselo s tým veterným mlynom, takže zvolili sme stavbu veľmi podobnú, okrúhlu, ale išli sme do väčšej výšky, takže sme ju museli aj troška zúžovať a môžem ešte raz zdôrazniť, že stavebná firma, ktorá to robila, tak previedla tie detaily na dočakávanie. Veľmi som spokojný. Robil som tam mreže do toho kované, do ktorých som artefakty usadil, ktoré sú odtiaľto z tohoto kraja. A takisto aj stavebná firma pripravila napríklad dubové dvere, do ktorých je takisto to osadené, niky, otvory, do ktorých sme to dali, schodnice, precíznosť tej konštrukcie krovu, rôznych tých detailov je tak vynikajúco prevedená, že je to môj obdiv k ním. Do rozhľadne sme uložili aj časovú schránku s odkazom pre ďalšie generácie, kde je vysvetlené úplne dnešná doba a nejaké naše odkazy. Spýtali sme sa, čo by tiež našej holickej rozhľadni popriali. Ja aj prajem veľa spokojných turistov, ktorí objavia krásy pohľadu na mesto Holíč, aj viac do regiónu. Dnes je tu, keďže máme jar, je vidieť sila toho regiónu, tie krásne lúky. Aj potom tým, že sme susediaci región, ten pohľad na Kopčany a ten históriou ovenčený región archeoparku Kopčany Mikulčice. Je vidieť aj ten vrch tej lávky, takže dúfam, že cyklotrasy rozhľadne. Viem, že v rámci Interregového projektu sa robí aj ten históriou opradený mlyn. Takže tieto veci nech majú svojich správcov a nech sa ľudia čím ďalej viacej stretávajú práve tu. A majú z toho príjemné zážitky, pekné pohľady, aj oddych, ktorý určite turistický ruch aj na území Trnavského kraja prináša. A v dnešnej dobe, keď si uvedomíme, v dobe, keď je korona a doba internetov, plastov, tak robiť takúto vec je, myslím si, že veľmi dôležité, lebo v skutočnosti to nie je ani rozhľadňa ako taká, alebo nejaká stavba, je to nejaká stúpaj, nejaký odkaz do budúcnosti pre ďalšie generácie, že aj my sme tu žili, my sme tu po tejto zemi chodili a niečo sme za sebou zanechali. V meste je niekoľko zaujímavých miest, ktoré stoja za návštevu. Okrem zámku a jeho širokého okolia, k ním bude patriť i nová rozhľadňa, ktorá krášli okolie veterného mlynu. Veríme, že rozhľadňa bude slúžiť všetkým Holíčanom i turistom, ktorí sa budú chcieť pozrieť na krásy nielen nášho mesta, ale i širokého okolia.